Vedeli ste, že Slovensko má tajné spojenia s Hollywoodom, o ktorých možno ani netušíte? Pripravte sa na šokujúce odhalenia. Predstavte si, že sledujete akčný blockbuster a zrazu zbadáte Bratislavský hrad na pozadí. Nie, nesnívate. Naše hlavné mesto sa skutočne objavilo vo filme XXX s Vinom Dieselom. Ale to nie je všetko. Slovenské lokácie sa pravidelne maskujú za exotické krajiny v medzinárodných produkciách. Čo je ešte fascinujúcejšie? Slovenskí herci sa častejšie objavujú v Hollywoode, než si myslíte. Michal Dočolomanský, legenda našej kinematografie, si zahral v americkom filme už v 80. rokoch. A vedeli ste, že jedna z našich herečiek sa objavila v seriáli Game of Thrones? Ale pozor, tu prichádza najprekvapivejší fakt. V jednom z najúspešnejších filmov 21. storočia sa nachádza skrytý odkaz na slovenskú kultúru. Režisér túto stopu ukryl tak dômyselne, že ju odhalilo len pár filmových nadšencov. Kultúrne symboly z našich tradícií sa objavujú v animovaných filmoch veľkých štúdií, často zamaskované ako všeobecne európske motívy. Naša bohatá história poskytuje scenáristom nekonečný zdroj inšpirácie. Takže, čo hovoríte? Všimli ste si vo filmoch niečo, čo vám pripomenulo Slovensko? Napíšte do komentárov svoje objavy. Možno odhalíte ďalšie skryté slovenské stopy v Hollywoode.